Máte radi na vršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobre nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke Inezeska, meno podpora, nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďakujem. Zdravíme všetky hamburgerové deti, sme tu znova v trojke. Moji kolegovia sa prezliekli, ja som real ostal. Ty si to Priz... úplne pokazil, lebo si vám... že, že dnes sa budeme baviť o tom, prečo má Robo v treťom dieli tú istú košelu. <laughs> tak som ťa predbehol, vidíš, tak sa to robí. Ale on sa sám priznal, sám sa zhodil <laughs> a nie, nie, ja som proste vyrazil zbrane z rúk. Tak čo teraz? No, poďme radšej miesto košele sa baviť o tvojej novej publikácii, Uh, týka sa varenia, vidíte tam tú polohrubú múku, robo v poslednej dobe začal variť posuchy, uh, ale nie, je to o tom, že ako by sa malo zmeniť mzdy, ale nie o tom, ako vysoké by mali byť, ale ako by sa mali, uh, ak to povedať, učitovať. Ja, ja, ja zobrazovať. To ja, ja prečítam ten názov a to myslím, že povie za všetko. Názov znie, polohrubá mzda vytvára danevo-odvodový guáš. Takže stále mám pocit, ako je to kniha, ale <laughs> môžeš vysvetliť ďalej, že to si to riešil. Si no, pointa je taká, že uh, naši posluchači to určite vedia, ale uh, mediánový volič na Slovensku nemá tušenie o tom, že existuje tu nejaká... Alebo takto začnem. keď sa na Slovensku hovorí o mzdách, tak sa hovorí o hrubej mzde. A mediálny občan volič vie, že niečo iné je čistá mzda, ktorú na Slovensku dostane do svojej peňaženky alebo na účet, ale existuje aj tretia mzda, a to je niečo, čo sa nazýva mzdové náklady, superhrubá mzda alebo nejaká cena práce. A to je to, čo v skutočnosti platí zamestnávateľ za zamestnanca. Takže pointa je taká, že skutočné dve ekonomické veličiny sú ju čistá mzda, to, čo trápi zamestnanca, a mzdové náklady, to, čo trápi zamestnávateľa. A to medzi tým je proste nejaký arbitrárny bod, ktorý môže byť hocikde medzi tým stanovený a to sa volá hrubá mzda. A teraz to, že to je takto akéby nastavené, tak vytvára mnohé problémy, o ktorých sa tak budeme, budeme, baviť. A tá publikácia, aj tá reforma má, by, má, byť o tom, že má by zaniknúť rozdiel medzi hrubou mzdou, a to, čo my ja nazveme polohrubou mzdou, a medzi mzdovými nákladmi. A jednoducho mzdové náklady by sa mali stať hrubou mzdou. Teda by tu mali ostať iba dve veličiny a mali by sme sa prestať na to, že sú tu nejaké odvody platené zamestnancom, odvody platené zamestnávateľom, lebo v skutočnosti všetko platí ten zamestnanec, on si na to musí odrobiť a to je niečo, čo od neho očakáva ten zamestnávateľ, keď ho chce zamestnať. A prečo sa vlastne o tom bavíme teraz? Že prečo si to písal teraz ako publikáciu, že, že je tam nejaký aktualizačný moment, že teraz sa to začalo nejako viac riešiť? Tak alebo... aktualizačný moment najväčší je ten, že je nová vláda, ktorá je akčná, ktorá chce niečo riešiť, ktorá chce niečo zmeniť. Tak toto by mala byť taká prvá vec, že prestať sa hrať na to, že... Alebo, takto, alebo prestať tak trošku klamať alebo schovávať vysoké daňové odvodové zaťaženie na Slovensku, ktoré je, keď sa porovnáme s ostatnými krajinami, naozaj vysoké. Je, že na Slovensku platíme podľa štatistik OECD 40 na daniach a odvodoch z uh, ceny práce, pričom priemer OECD je nejaký 36 Takže toto je aký problém, že máme to vysoké. A jeden z, to, jeden z tých dôvodov, prečo to máme vysoké, je, že politici sa hrajú na takých predavačov uh, hrncov a nepovedia tým babkám celú pravdu a neukážu že koľko naozaj stojí ten štát, ale tvária sa, že tu tuto máte hrubú mzdu a ten rozdiel medzi hrubou a čistou mzou, to je to, čo platíte na daniach a odvodoch. No nie, a Je tu aj, sú tu aj odvody platené zamestnávateľom. Ale ukážeme si to, je aj konkrétny príklad, je tu aktualizačný moment a to sú podľa mňa rekreačné poukazy. Uh, diváci už možno, kým sa dostanú k tomuto dielu, zachytili, že existujú niečo ako rekreačné poukazy, tie sú nezdanené a nezodvodnené. Ale Uh, myslím, že finančný výbor v parlamente navrhol a vláda sa tvári, že to možno aj tak bude, že budú sa platiť aj dane, aj odvody z rekreačných poukazov. A tu pr presne vzniká to, že uh, ako keby tá cena tých rekreačných poukazov narastie asi o 60% alebo 70%, proste mm -hmm. sa, oni sa predržia asi o 170 eur, pričom samotný zamestnanec pocíti len asi 80 eur, že tomu zmizne z toho 275 eurového uh, poukazu ale on už nevidí, že ten zamestnávateľ ešte ďalších 80 alebo 90 eur bude musieť zaplatiť na odvodoch za toho zamestnanca ešte za ten rekreačný pôkaz. Čiže ako keby cena toho zamestnanca, a to je teraz taká malá reklama na portál cena kde všetko toto je zarátané, že cena tohto zamestnanca sa navýši o mnoho desiatok eur. A to je podľa mňa ten didaktický efekt, ktorý znemožní potom, ak sa spraví to, čo navrhuješ ty, aby vlády takto jednoducho proste manipulovali s tou cenou zamestnanca. Hey, alebo to potom vytvára také konflikty, že ja tu mám aj také iné čísla, že zoberme si zamestnanca, ktorý chce zvýšiť mzdu o 100 eur, lebo má pocit, že uh, robí dobrú robotu. Tak to znamená, že keď on si vypýta 100 eur a mu to schváli ten zamestnavateľ, že on v skutočnosti dostane do svojej peňaženky iba nejakých 74 eur, takže on bude sklamaný, že nedostal tých 100 eur. A na druhej strane ten zamestnávateľ musí zaplatiť 135 eur za celých tých zvýšených 100 eur. Takže toto vytvára taký akýby konflikt, lebo títo dvaja ľudia si odrazu nerozumejú. Zamestnanec je sklamaný, že proste nedostal toľko, koľko chcel. A zamestnávateľ je nahnevaný, že musel proste zvýšiť až o 135 eur. A ten zamestnanec sa možno, že nesnaží nesnáži takým spôsobom a tak veľmi, ako by sa mal snažiť, lebo v skutočnosti on nevie, že stál až 135 eur. Takže to je taký, taký problém na tej mikropodnikovej úrovni, že to vytvára konflikt medzi zamestnancom a zamestnávateľom. Ono to téma znie tak jednoducho, že dobre, tak zružme teda ten pojem hrubá mzda, spravme nejakú tú celkovú, alebo superhrubú, alebo neviem, akú hrubú mzdu, ale vidím, že tá tvoja publikácia má pomerne dosť veľa strán. Tak, čo som tam písal? Čo si tam písal? No, mám tu potom ešte ten ďalší negatívny, alebo ďalší taký nezamýšľaný dôsledok toho, že je to takýto gulaš v tom, že nie to vytvára problémy iba na podnikovej úrovni, ale vytvára to problémy aj na úrovni spoločnosti že napríklad vďaka tomu, že tu máme takto skryté, uh, skrytú časť platených odvodov, uh, tak to vytvára tendenciu, že ľudia majú napríklad pocit, že my máme na Slovensku relatívne nízku minimálnu mzdu. Vo minimálna mzda sa uvádza ako hrubá mzda. Čiže 600, bože, neviem, koľko je 580... 580... Niečo. A má byť Nie. na 627. 580 je teraz presne a má byť 623. A teraz oni si porovnávajú túto hrubú mzdu s inými krajinami, kde je to tiež hrubá mzda. Ale to je veľmi uh, skreslené porovnanie, lebo čo, zamestnávateľ, ktorý platí minimálnu mzdu, neplatí minimálnu hrubú mzdu, ktoré v skutočnosti polohrubá mzda, ale on platí minimálne mzdové náklady. A keďže na Slovensku máme tretie najväčšie uh, odvody platené zamestnávateľom v Európe, či ja to poviem, tretie najväčšie, hej, ako väčšie majú iba Francúzi a Rakúšania, tak to znamená, že my máme keby to tretie najväčšie skreslenie. Hej že taký najlepší príklad je, keď sa pozrieme na Českú republiku. Uh, tento rok máme vyššiu minimálnu mzdu, hrubú, o nejakých 22 eur, ale mzdové náklady máme vyššie o 35 eur. Oproti Českej republike. Českej republike. A teraz? Čistú mzdu majú zamestnanci na Slovensku vyššiu iba o 13 eur. Takže už cítite ten, ten problém, že tu máme furt pocit, že tu minimálnu mzdu máme nejakú uh, malú, ale to my v skutočnosti máme iba ten arbitrárny bod medzi čistou a mzdovými, medzi čistou a mzdovými nákladmi, určený tak, že veľkú časť prenašame na tých zamestnávateľov. Hej. My by sme na Slovensku kúne mohli zvýšiť minimálnu mzdu o, o 200 eur, iba tým, že by sme predefinovali hrubú mzdu na superhrubú mzdu. Hej. A všetci by sme sa tu tešili, že máme vyššiu minimálnu mzdu a neviem, odrazu sme v tabulke extrémne vysoko. Takže to tak akoby vytvára taký... taký o, Uh, takú ilúziu a to, čo tam popísané, je príklad z Litvy. Tam sa rozhodli tú ilúziu odstrániť a priznať farbu. Tam a minulý rok sa stala taká vec, že zanikla hrubá mzda a prakticky všetky odvody platí zamestnávateľ okrem nejak uh, zamestnanie, pardon, okrem 1,7% Nejaké poistenie, rizika a smyslí. Nejaké noho. garančné, takéto úrazové. Hej. No a tam sa stalo to, že odrazu narastla minimálna vzda o 39%. Percent, všetky tabulky hneď explodovali. explodovali. A pričom v skutočnosti narastla iba o nejakých 7%. Hej. A odrazu videli tí zamestnanci, že koľko platia na tých daňach a odvodoch. A spolu s touto reformou sa zároveň schválilo aj zníženie toho vysokého daňového odvodového zaťaženia, ktoré tam mali tiež vysoké, nejakých 41%, a kleslo na nejakých 37%. Takže takéto niečo by sa mohlo stať na Slovensku, že priznáme tú farbu, že teda takýto drahý je ten slovenský štát, toľko to platí zamestnanec na daniach a odvodoch a poďme s tým niečo robiť, poďme to znižme tiež o tie 3-4 percentuálne body, aby sme sa dostali bližšie k priemeru OECD. Takže to je akýby taký metaplán, prečo som to vyťahol a prečo sa to vôbec rieši. Ty uh, si spomenul ale tú Českú republiku a ako, ja som zasledoval len jedným okom, ale mne sa marí, že oni nemali nejakú takúto superhrubú mzdu a nejak z nej nevycúvali? Tam sa čo si takéto rieši a teraz uh, nebudem vedieť odpovedať, lebo... <laughs> lebo <laughs> tak to vystrihneme. <laughs> nie, nemusíme vystrihnúť, lebo toto rieši práve, že, alebo vie o tom veľa radován, ktorý žije v Čechách, tak uh, možno, že on napíše niečo o tom a potom to zanikujeme. Uh, Super, ale takže da, da, da to toho verejne vyzývame, Rado napíš komentár. Ale presne toto som počul, že tam také čo mali, ale tiež je tam si nejaký problém a že oni to nejak pokafrali, tak dá sa to očividne spraviť zle aj dobre. A my by sme to mali spraviť, aby to tu fungovalo. No a teraz sa dostávame k tomu, že ako to spraviť. Lebo ono to nie je také úplne jednoduché, lebo keď idete meniť alebo odstraniť to, čo dneska nazývame hrubá mzda, čo je v skutočnosti polohrubá, a spraviť z toho uh, mzdové náklady, tak potrebujete zmeniť aj sadzby jednotlivých odvodov. Lebo dnes sa tie sadzby rátajú z hrubej mzdy, z tej fikcie, ale my tú fikciu odstránime. Takže musíme zmeniť aj sadzby a to akože není problém vypočítať, že ako by sa mali zmeniť, to mám vychodené tri roky základky, viem rátať trojčlenku, tak som to proste vyrátal a môžem divakom akože oznámiť, že ako to teda bude, aby sme chceli spraviť tú reformu neutrálne. Že zamestnanci... Ty chceš teraz ako percenta hovoriť? Hej, hey, hey. že zam... nemám mi hovoriť? Asi nie. Dobre, tak dáme, dáme do komentára aj tabulku s percentami. Proste pointa je, že sa tie percenta zmenia, lebo sa zmení ten základ, z ktorého sa rátajú jednotlivé sa zby. Mňa, mňa zaujíma ale ten taký praktický aspekt, hej, že teraz ten zamestnanec príde, dostane tú výplatnú pásku a že v čom uvidí ten rozdiel, že teraz tam má uvedené nejaké odvody zamestnávateľa, svoje odvody atď. a tak ďalej a že, ako by sa to malo v tomto smere zjednodušiť, že... No, že ako, ako by uvidí? tá výplatná páska hej, mohla byť... Keď vyzerať. takého zamestnanca s mzdou 1000 eur, tak on má pocit, že dostáva 1000 eur, že to je urbám mzda a na, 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 na vyplatnú pasku alebo v čistom dostáva nejakých 780 eur, tak teraz na miesto 1000 eur tam uvidí 1350 eur uh -huh. a možno, že si povie, že ja mám takúto veľkú mzdu a že kde sa ten rozdiel stráca a uvidí tam všetky tie dania od vody, tak keď budú politici robiť nejaké vodné programy, tak bude si všimať tých, ktorí budú hlásať o zniženie daňového odvodového zaťaženia. Hej, že? Toto je akýsi taký metaciel na úrovni spoločnosti. Že Uh, ukázať tým ľuďom, že aké skutočnosti je drahé celé toto divadlo. Ja by mám možno trošku taký diavlov advokát v tomto, Povedzim. že uh, ja neviem, koľko si ty videl výplatných pások za život. Uh, pár sme ich videli, však nakoniec robili sme na nejakých projektoch a tak. No, tak mi chodí... A ono, uh, ako tá celková mzda sa tam častokrát uvádza. Akože nejaké náklady zamestnávateľa, odvody platené zamestnávateľom. Podľa mňa za prvé ten problém je v tom, že bežný, najbežnejší človek nemá moc predstavu, vlastne, čo to všetko tam znamená, jeho zaujíma, čo mu cinkne na účte, lebo tam máš také odvody, hen také odvody, také percentá, dovolenka, PNK, že akože tam je strašne veľa tých koloniek a rôzne čísla tam lietajú. To je prvá vec. A druhá vec, podľa mňa ako ten kľúčový moment bude až vtedy, keď ten zamestnanec si reálne bude musieť aj tie odvody a dane platiť. Že toto je podľa mňa tiež ako ďalší kľúčový krok, že už len to, že on v živote nedostane tie peniaze na účet a že rovno od toho zamestnávateľa tečú, či už do sociálky, do poisťovne, na, da, na, na daňový úrad, čiže ten zamestnanec sa toho ani nedotkne, on už vždy, vždy len príde na ten účet, pozrie si to v telefóne a cinkla mi vyplata toľko toto je, že keby tam bol ten medzikrok, že aspoň že cinkne mu tých 1200 eur a bodaj by aj v tom istom momente mu ho rovno strhli uh, na tej poisťovne, tak podľa mňa ten didaktický efekt bude násobne vyšší, že on si povie, aha hajzli, tu mi zobrali 500 eur na daniach a odvodoch. Ako spraviť do všetkých živnostníkov, to by som bral, hej. to by bolo asi to úplne najlepšie no, to riešenie. Úplne, toto je čisto len účtovná vec, že... Ako, a, lebo živnostník a zákonník práce nech zostane. Nie, ako živnostník? ja myslím, že, nie, že, ako, že spraviť s živnostníkov v zmysle, akým spôsobom je vyplácaný živnostník. Že proste dostane na faktúru, vidí tam tú celú sumu a potom sám musí naťukať uh, v bankingu že idem zaplatiť sociálnej poisťovni uh, 200 eur. V tomto zmysle, akože to by bolo úplne optimálnejšie riešenie, ale ja by som nebol až taký optimista pri tých zamestnancoch, že, že, oni to tam nejak vidia, no podľa mňa, keby je sa spýtaš zamestnanca, že ako mám mzdu, tak uh, nikto ti nepovie uh, super hrubú mzdu ani cenu práce, každý ti povie tú hrubú mzdu a tu koniec koncov vidíš aj vo všetkých inzerátoch, aj všade, hej, v štatistikách. Takže toto akože pointa, že keď to zmeníme úplne všade, tak sa odrazu začneme úplne iným spôsobom aj rozmýšľať a, a, iným spôsobom rozprávať o tej mzde. odrazu budeme hovoriť, že na Slovensku nemáme priemernú mzdu 1150 eur, ale máme priemernú mzdu 1550 eur a budeme sa baviť, že tak to je super priemerná mzda a koľko nám chodí do, na, na ten účet. Že povedame, to keby naozaj by niečo zmenilo. Hej, že... Čiže nie je to ani tak o tých výplatných páskach, ale tie inzeráty, Všetko... diskusia, hej, nadpisy v novinách. Hej, že vlastne celá tá kultúra diskusí o mzde sa posunie o niekoľko stoviek uh, iným smerom, že sa odkryje. A to rovnako, sa posunie svet. aj naša minimálna vzda. Je, že už by sme nehovorili, že poďte sa v Slovensku, ako majú super minimálnu vzdu, lebo napríklad Slovinci majú odvody platené zamestnávateľom nejakých 16, niečo percenta. Je, a na Slovensku ich máme 35,2 Takže toto všetko hovorím, skresluje potom tú debatu, takže bolo by to naozaj niečo, čo by... Uh, sme sa tu veľakrát bavili o informačnej asymetrii, aký to je problém na trhu, že ako to spôsobuje problémy a že nefunguje trh, keď jeden má viac informácií, jeden menej. Ale toto je proste akože informačná asymetria v politike. Politici sa hrajú, hovorím, na tých predajcov a hrncov a snažia sa ľudí tak trošku zmiasť, že koľko naozaj stojí ten verejný sektor. A táto zmena by spôsobila, že odstraníme informačnú asymetriu. A, a bavme hm. sa... O ochrane spotrebiteľa nie, lebo toto je akože taká záľadová no paralela. To, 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 paralel, to nazveme, hovorím, ochrana voliča. tu ochranu no. voliča. Mm -hmm. Mm -hmm. To je pekné, to je krásne. A takýmto to... spôsobom to aj predaš politikom. Dobre, tak to tu hneď ja prepíšem <laughs> na ochranu voliča a bude. Tak ešte máte nejaké otázky, lebo Nemáme polorubamuka, a myslím, že bola využitá. Hey. Myslím, že sme všetkých presvedčili, že chceme zrušiť tú hrubú mzdu. Ja. Odstraníme guláš. my sa tešíme na ďalší diel. Slúbujeme, že robo sa prezleče. Uh, aj ponožky vymenia, aj trenky, a aj tú košelu. <laughs> Díky. Čauko.